Oh my god. Pozdravujem vás, milé kozmetické kámošky z Mary Kay. Dnes sa vám ukazujem takáto nahá, pretože ideme použiť novinkové tiene, ktoré údajne, čo som si pre nich prečítali, majú byť veľmi ľahučko, rýchlo a efektne používateľné pre každú jednu z vás. Aj tú, ktorá je kozmetickou panou, čiže naozaj s líčením nemá žiadne skúsenosti, ale samozrejme aj pre tie z nás, ktoré sa líčime rady a ktoré líčenie naozaj používame dennodenne, takže sú v takýchto krásnych ceruskách a vyberieme si, idem ich skúšať teraz úplne ako mám premiéru, vôbec som ich doteraz ešte netestovala, takže pred vami sa idem nalíčiť prvýkrát práve pomocou týchto ceruziek a mne sa veľmi páči, pozrite sa, aké sú krásne tie farbičky. Vyberiem si teda farby, ktoré by som mohla skombinovať a poďme na to. Tieniky sú teda v 5 odtieňoch, ja som si vybrala zatiaľ 2, Golden Sunrise a Radiant Bronze. Možno ešte do toho vonkajšieho kútika použijem ten najtmavší Midnight Galaxy, uvidíme, ale chcem vám ukázať aj tým z vás, ktoré naozaj líčenie neaplikujete až tak často, že je to veľmi ľahučko používateľné, je tam krémová textúra, ľahko kleže po viečku, dlhotrvajúci efekt, praktická forma tušky. A poďme teda na to. Takže ako prvý použijem práve tento Golden Sunrise. Vidíte, takto krásne sa vysúva. Tie farbičky možno vám ešte na záver ukážem všetky tie farby, aby ste videli. A takýmto spôsobom jednoducho natrem to viečko tou ceruskou. Nemám žiadny štetec tentokrát, aj keď ja štetce veľmi rada používam, ale naozaj to chcem ukázať, že to je veľmi rýchlo použiteľné. A pozrite sa inak, teoreticky už to viečko sa tak krásne rozjasnilo a teoreticky, keby ste si dali riasenku, tak už ste upravená do práce, ale ja chcem od toho trošku viac. Takže použijem ďalší tienik, ktorý sa volá Radiant Bronze a ten použijem práve do tohoto vonkajšieho kútika, pretože na celé viečko som si natrela práve ten svetlejší, ten Sunrise, zlatý Sunrise. A teraz takto rozťupkám prstom, natrela som si to a rozťupkám prstom tú takú hnedú farbičku. Vidíte to? Úplne jednoduché. Za fakt sekundičku to máte spravené. A poďme ešte na tú hĺbku oka, pretože nedá mi to, aby som z toho nespravila naozaj krásne líčenie. Takže použijem tú Midnight Galaxy, čo je tá najtmavšia farbička a idem do tohoto vonkajšieho kútika oka. A rozťupkam prstíkom. Wow. To je fakt líčenie na pár sekúnd. Ak ste žena, ktorá sa naozaj vždycky ráno veľmi ponáhla, tak to je proste líčenie, vidíte, na pár sekúnd. A ešte túto, keďže to má taký krásne skosenú hranu, tak touto druhou hranou potiahnem do 1/3 spodného viečka, aby to očko bola také komplexné, ucelené. Devčata, stačí riasenka a môžeme ísť do ulic. Wow. Tie tieniky by mali byť naozaj dlhotrvajúce, nezlievajú sa do rých podľa toho, čo som si o nich prečítala. Potom vám samozrejme dám recenziu, spätnú väzbu, keď ich budem mať celý deň na očku, pretože teraz je ráno, takže celý deň ich budem mať na očku, čaká ma perný deň, tak vám potom sprostredkujem, ako tie tieniky vydržali. Idem si naličiť ešte druhé očko a na záver vám ukážem celý efekt. Možno ešte použijem trošičku, alebo teoretické s týmto by sa dala spraviť linka, že s touto špičkou. Lebo ja mám rada, keď si trošku to očko viac zvýrazním, lebo tie oči mám malé, takže ja si chcem takým spôsobom zväčšovať opticky. A už to zase trošku inak vyzerá, že? A riasenka? A sme pripravené do ulic. Opakovanie matka múdrosti, poďme si to ukázať ešte na druhom očku. Najsvetlejší tienik som si naniesla na celé viečko, normálne takto vykreslím. Rozťupkám prstíkom. Vonkajšieho kútika som použila práve tento stredný odtieň. No a do vonkajšieho kútika ešte ten najtmavší odtieň Midnight Galaxy.
Potiahnem aj na spodné viečko. Urobím si aj linku. Stačí len zahustiť tie myhalničky, naozaj prejsť pomedzi tie korienky tých myhalničiek. Líčenie je hotové. To je fakt ako sekundová záležitosť, nie je minútová, ale sekundová záležitosť. Dámy, ja som musela ísť ešte pred zväčšovacie zrkadlo, pretože ja mám rada, keď to líčenie je také výraznejšie a pred zväčšovacím zrkadlom som si trošičku touto hranou krásne akoby zvýraznila tú linku, ale záleží samozrejme od vášho vkusu, pretože ako ste videli, že takéto jemné líčenie to bolo naozaj za pár sekúnd a toto je vlastne tiež za pár sekundičiek, len som si toto takto zvýraznila a teraz už idem na tú ešte trošičku samozrejme obočie opravím riasenku a líčenie nádherné. Mne sa veľmi páči, že ono to má také jemné trblietky, no vyzerá to krásne. Som nadšená a toto zloženie vám zaručuje, že sa vám to nezleje do rých, že vám naozaj vydrží niekoľko XY hodín, že naozaj tie tieníky sú trváce. Ja som si ich včera skúšala, keď som o nich vysielala do môjho tímu. A na ruku všetky odtiene som vyskúšala na ruku a naozaj to vydržalo niekoľko hodín na tej ruke. Umývala som to miliónkrát, nešlo to dole, takže samozrejme našim odličovačom očí to dáte potom dole ľahučko. Je to vodeodolné a nádherné a rýchle. To je skvelé, že? Dievčatá milé, takže na riasy som použila túto riasenku, je to jedna z mojich najobľúbenejších, alebo potom tá Grid Heights riasenka, tá riasenka veľký výšok. Tieto riasenky sú naozaj moje veľmi obľúbené a pozrite sa, naozaj to bolo pár sekúnd, keď by som toľko nerozprávala, naozaj do pol minútky vyslovene líčenie hotové a pozrite sa, ako nádherné nalíčené jedine týmito fantastickými ceruskami, ktoré sú vodeodolné, ktoré sú naozaj trváce a teda ešte raz si môžeme predstaviť všetky otiene. Tento sa volá Golden Sunrise, ten som použila na to celé pohyblivé viečko. Pozrite sa, tu toho mám. Taký úplne svetlulinky. Potom, toto je ten najtmavší, Midnight Galaxy. Ten je úplne taký, skoro až by som povedala čierny. Potom je Radiant Bronze. Taký bronzový odtieň. Ten dávam sem, pozrite sa. Bronzový, krásny. Potom je tam Pink Prims, ak sa správne číta, to je tento. To je tento, vidíte ho? Krásny, že? Pink. A potom je tam ešte Copper Nova a to je tento. Krásne odtiene, že? Všetky sú naozaj trváce, nezlievajú sa do rých a s nimi líčenie je naozaj pár sekundová záležitosť, tak sa mi ozvite, pretože to je limitovaná edícia a viete, že limitované edície majú len tie najzvučnejšie, najluxusnejšie značky. Mary Kay je top jednotkou na celosvetovom trhu a keď vlastníte limitovanú edíciu, tak vlastníte niečo naozaj vzácne, pretože tie, ktoré sa nepoponáhľajú a neujde sa im tá limitovaná edícia, tak už jednoducho nebudú mať šancu vlastniť tieto fantastické tieníky v ceruskách. A keď sa pýtate, že čo mám na perách, pretože ja som si samozrejme pleť už pripravila pred líčením a použila som samozrejme aj make-up a použila som aj lícenku túto, ktorá obsahuje kyselinku hyaluronovú a vždy tú lícenku si dám sem akoby na paletku, rozťupkam na líčka a potom ešte zostatok rozotriem na pery, pretože to obsahuje kyselinku hyaluronovú a tie pery vyzerajú potom krásne a aj sa fantasticky cítia. Krásny dník a ozvite sa čím skôr, aby som vám zabezpečila tieto fantastické novinky, ktoré sú limitovaná edícia a sú k objednaniu už od 16.10.